My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, a k Motrikovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, vážení diváci a diváčky, ale aj milí poslucháči a poslucháčky. Máme tu posledný predvolebný diel nášho podcastu s pracovným názvom Politikár. Musím povedať, že posledné dni, ba až priam týždne, sa nebojím povedať, v tejto kampani boli mimoriadne výživné. Od slov sa prešlo k činom. Čo teda najmä ex-premiér a ex-minister niekoľkonásobný vnútra, Robert Kaliňák s Igorom Matovičom si tak povedali, že si určité konflikty a názorové nezhody vybavia, tak povediať, zručne, ba priam až stručne. Potom sa roztrhlo... Zaujal ten viacnásobný vnútra. Na toho by som si dával pozor. Koľkokrát? Teraz som, že síce raz, ale viacnásobne. A do toho teda sme sa dočkali od tejto istej strany, a to teda Smer Slovenská sociálna demokracia, inak povedané aj Smer SSD, vyhráškam o obžalobe na hlavu štátu a nedá mi nespomenúť aj teda označenie LGBTI za pliagu. LGBTI plus ľudí. Nevieš povedať kve, musíš... LGBTIQI plus komunitu. Tak to už bolo zmoť zahraničené, no nie. Aj queer ľudia sa ináč dá povedať krátkosti. Áno, ale to by si mi do toho nemohol skákať, vieš. Ale môžem, tak skáče. Ja viem, lebo ty rád. No ale majú aj iné pomenovanie, tomu sa chceš asi dostať. No a teda Milan Majerský, šéf KDH, o nich povedal, že sú pliaga. Potom to teda korigoval, že myslel ideológiu niekonkrétnych ľudí a stále je to teda téma, ktorá sa nedeje vo rovine vecnej, ale v rovine emocionálnej, a spomínam to preto, lebo tak vyzerá celá tá kampaň. Ale... Takže ja tu na začiatok teda privítam mojich dvoch absolútne extra špeciálnych a vynimočných hostí, osobností par excellence. Už sme pár, vidíš, to je výborné. A to je Joe Trendy. Ďakujem, dobrý večer. Takzvaný podcastový král Slovenska, pretože ich má najviac. Áno. Mikuláš Vareha slovenského podcastu. Áno. Ale s lepšími výsledkami. Ešte sa nebol v base a neslúbil som kravu do každej rodiny, takže uvidíme, čo príde. Nie, tu to je dobre, niečo napadlo. Každý v rodine už nejakú kravu má. To je dobré, no. Dobre, tak skúsim niečo iné. Brav. Díky. Brav do každej. Díky. A teda vítam tu aj sama Trnku. Ďakujem. Ktorý je tiež výborný stand-up komik, scenarista, moderátor a co-creator Skúšky sirén, čo je jedna z mojich obľúbených relácií, tak isto. A teda budeme sa tu baviť... Herec je to. Prečo si nepovedal, že je herec? Nepovedal som, že je herec? Nepovedala Malo si, že som to, herec. Prepač, tak je to aj herec. Prvá vec, si ho máš pozrieť, ako Boris Filan je basketbalista, tak Samo je herec. Ne? To je už moc interné, ale... Boris Filan si píše ako prvé, že je basketbalista, to že je ono, tak... Ježišmarie, neviete, kto ale Boris Filan. Ale to ty si takto... Nemáme naštudovať. Boris Filan si vždycky napíše ako prvé, že je basketbalista, až potom, že textár, spisovateľ a tieto veci, no. Takže... On je herec. Herec. Tak je Filan basketbalista. Výnimočný. Som ja akvarista. Áno. Ešte si to aj zaujímavá, takže to nemôže byť. Ty si veľce precízny akvarista, čiže... No, ani ne. No, dobre, to už sme predstavení. Ale počkajte, lebo ja tu mám niečo nachystané. Aleba.
Takzvané veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milý trendy. Veľa šťastia, zdravia. Ďakujem veľmi pekne. Totiž to mal narodeniny včera, tak a som ja si povedala, že... Ale... A to Facebook písal? Čo? Facebook to písal? Tak prepáč. Nie, mne to Instagram povedal, lebo mal trilión miliardu storiek a hlavne sme sa aj o tom bavili. Simonka to dávala. Že mali sme natáčať pôvodne v pondelok, nakoniec sme teda pre aktuálnosť natáčame dnes a už sme sa o tom rozprávali, že teda keby sme natáčali na Teove narodeniny, tak by sa tu spravila aj nejaká bujara oslava. Ale zatiaľ sa také nestalo. Skromne, ale ďakujem veľmi pekne, vážim si to. Každú jednu. Je to, není to úplne kreatívne, ale bola som odkazaná na možnosti nášho televízneho bufetu. Takže... To mohlo dopadlo aj oveľa horšie. Takže... Predstav som, že ti donesem rezeň, ale potom som si povedal, že by to možno bolo nepatričné. No to by si donesla so zemiakmi, ja som povedal, že so šalátom by som chcela... No a už by, vieš... Galima tiež. Nie, ďakujem veľmi pekne, vážim galiba. Si to. Super, a vy ostatní môžete o gratuláciách pokračovať v komentároch. Ďakujem. Som rád, že ste to nepovedali rížu. Rížu. Ja inak mám ráda rezeň s rýžou. No dobre, tak ja idem. Rád som vás videl. Ja som jedával na intraku, som jedával vypražený syr s rýžou. To jak sa tatarsku. Proste robili strašne dobrú rýžu. Ale jak sa chceme ako robili, krajina posunúť niekam. Ale robili strašne dobrú rýžu, ja sa to nemôžem, keby robili aj také dobré hranolky alebo zemiaky, nič nepoviem. Proste tá rýža bola výborná, mal som chuť na syr. Ale grezňu? Vypražený syr. No. Jak sa, jak keby som môžeš? Bol Nemec, dám si grezňu, knedlu a čo? Ale to a paradajkovú homačku. Dobre, to si Nemec, ale tak to si môj blížny, vieš. Ja za teba cítim spolu zodpovednosť. No, to by vidíš, sa nemalo diať. Bol som mladý. To je veľký hriech. Bol som to na je, intraku. To je pliaga gastronómie. No, treba tomu zabrániť. Táto ideológia rezeň s rýžou. Keď si bávaš na internete sa vo veľmi zlých dňoch, mne sa toto nestalo, keďže som bývala doma, ale moji spolužiaci boli schopní jesť horčicu s kečupom. Keď bolo veľmi zle. Horčica s kečupom? Áno. Tak no, to je vlastne príloha hlavné jedlo. Na cestoviny. Aj na cestoviny, však to je normálka. Však ale ty povieš, že rýža z horčica, teda kečup z horčicou, a že ty uložíš, že to bolo také tekuté a potom cestoviny si tiež mohla do toho dopovedať. No veď som dopovedala, ale vy ma keď proste neberiete ohľad na to, že ja som tu pochorobe, no. Tak čo vám poviem, no, že... No jak sa predvádza. Ja potrebujem trošku času. Je to hlavne o mojich narodeninách, nie o tvojej chorobe. To je pravda. Takže, to je pravda. No. Máš 36, stále si ochlbom mladší ako ja. Bol si na internete? Áno, 4 čo roky v Mlynskej doline. Čo najhoršie si jedol? Ja začnem. Ja som jedol, že urobil som si vrecko rýže a jedol som ho s tatarskou. Pánko, no, si to bol, bolo, to bolo. Pánko, ja si bol dávi celé vrecko. Cítil som sa požehnaný tým, že mám tatarku. My sme, tak čo, no však také klasiky, keď špagety z bifonky, vieš, že vlastne no. Polievku máš samotnú a potom vlastne jeden párok si nakrát. No však akože urobil som si normálne, čak bola nedela, tak akože treba aj polievku, aj druhé. A to je výborné. No a potom som sa išiel prejsť. To mi veľmi pripomína aktuálny politický výkrej. Ale som sa vieš. Som bol najedený čo najdlhšie, no. To mi pripomína aktuálny politický výber, že niekedy to je ako keď si musíš dať tú rýžu s tou... No že vlastne, že ktorý politik je aké jedlo, no. To je veľmi zaujímavé. Aha, to by bolo. Ja som včera vymyslel, že Matovič je Desmod. S je to moc kruté voči nemu. S rýžou? Desmod bez kulího, vieš, čo bol ten, oný, ten náhradný. Vlastne, zbližili sme v dobe, keď boli dva Desmody, predstav si. To ti vnúčence ani veriť nebudú. Nie, nie. Za našich čas boli dva Desmody. Buď ďačný za ten jeden aspoň. Za našich čas boli dve SNS-ky. Ja vlastne, ježiš, to bolo ano. Super. No. To bolo ano. Super. Ani jedno v parlamente, to bolo krásne. Podľa mňa by mali byť aj 3 SNS-ky. Prečo 3? Daj 10. No lebo potom... Čo, 10? 10, áno, to je pravda. Ale potom veľa hlasov prepadne. No. Isté, nepochybne. Ale prejdime teda k našej prvej téme. A vlastne ja mám na vás takú otázku. Áno? Počkaj, ja ti ešte musím dať jednu ranu pod pas teraz, keď sme boli pri tých kulinárskych zážitkoch. Ja mám rada pizzu Hawaii. To je v poriadku, to je, ľudia sú rôzni. Vieš, čo by bol Pellegrini? Ešte okrajové cestnaky, nemáš z toho langoš. Vieš, čo by bol Pellegrini? Prečo to vec začínaš? Pellegrini by bol lečo bez rajčiny. Lečo bez rajčiny. Počkaj, bez klobásy. Bez rajčiny. Bez rajčiny? Áno. Bez vajca. No, vieš čo, toto je, že jak ja mám spadeno na rýžu s vypraženými vecami, sú ľudia, ktorí neznesú v leče vajce. To je, že chyba v programe pre nich. A ja musím rešpektovať tento utlocit. Hej, než tým som starší, tým ja zrešpektujem, že to, čo je dáva, akože až na pár veci, ale...
Neviem, ale ananás mám rád samostatne, ale... Ale občas na to dostanem chuť, akože priznám sa, že pizza s ananásom, občas na to dostanem chuť, aj keď moja obľúbená voľba je normálne klasická, taká tá, že mozzarella, paradajkový základ a rúkola na tom, to je taká moja, že top favorite. No, není akože úplne základná pizza alio olio? Nie, ako, nie. To sú špagety. To je pizza alio olio je majerský. To je bolo mňa. Postupne prídeme na všetkých dnes. Áno, ja o tom nepochybujem. A teda poďme si túto takto prejsť rovno... Vieš, čo je, Danko? Toto je anarchia v tomto štúdiu. Ty si dala toto zadanie. Áno, a my pracujeme. To je pravda, to je pravda. Nechaj nás teraz svojím robiť. Danko je haluškové brinzy. Haluškové brinzy. Čo to je? Haluškové brinzy? Brinzové halušky? No iste. Hej, len ako, ale, len ako, ale, že slovosledom, hej? Výborne, výborne. Danko je vlastne to jedlo. Bez slaniny. Keď si dáš desert ako prvý. No. Bez slaniny. Ale bočíka veľa. Požehnanie. Ja som si dneska všimol, ja som pozeral na nemenovanej televízii, iné ako tejto, som pozeral politickú diskusiu, som si všimol, že Andrej Danko, keď ho berú anfas, tak tvár je len 50% z jeho hlavy. Mm-hmm. Že ten zvyšný objem patrí tak všeobecne koži. Že to je jak keby si taký vieš na... slovenskej politiky. Nie, mastiff je, že no, tam cítiš svalstvo, ale toto je len taký pampuch s očami. Ale teda nesúďme ľudí podľa tak... výzoru. Hovorí samo. Ale akože on nemu to poľa mňa robí to, že on má tak oči strašne pri sebe chudák a potom vlastne mu to tak opticky možno, že... Ale oči dosť pri sebe má aj Šimečka ináč. Mhm. A ja som dosť Šimečka pri sebe. Hlavne vyhráva súťaž o najčudnejší účes na planete. Ale on akože všeobecne je, že taký zvláštny fyziognomický typ. On keby nebol naozaj chytrý, tak je, to má prehraté v živote. Ale našťastie je aj šikovný, teda však zjavne. Áno. On je taký ten jednotkár, no. Toho nikto nemá z prvej lavice. Mhm. Myslíš? No. Podľa mňa nie, on taký zakriknutý. Zakriknutý? Nie, práve, že nie. Šimečka? Šimečka? Nie je starý, ten mladý. Nie. Ten už je fajn. Ten Šimečka 2.0, vieš. Mm-hmm. Ale počkaj, ten 3.0 už. 3.0? To sú také tri, Slovensko má tri známe Šimečky. Áno. Áno. Šimečka obyčajná, Šimečka bratislavská. A keď musím povedať, že keď sme pri Šimečkovi, tak u nás tak celkom akože pohorel na svojom vlastnom programe, keď na ňo Matovič vytiahol to, že teda potrat do 6. mesiaca, čo nakoniec sa vysvetlilo, že to nie je, že môžeš aj po 6. mesiaci proste ísť na potrat alebo podobne, ale že iba teda tam nebudú tie čakacie lehoty, že tá čakacia lehota, počas ktorej ty si máš ešte zvážiť, lebo veď to sa rozhodneš, takže hej. Á, idem. To čo vidíme. Budem? Tak. Počkám, keď budem mať 5 rokov a uvidíme. Tak, a vlastne akože v tomto sa celkom začal topiť u nás počas tých otázok, keď to Matovič na ňo vytiahol, lebo evidentne buď neporozumel, alebo nevedel, čo tam má to PSK napísané. Okay. A potom vlastne na margo aj tohoto konfliktu v našej relácii v náhrane, tak akože vlastne to doplnili do programu, že to upravili ešte. Uh-huh. Aby to bolo zrozumiteľnejšie aj pre ľudí, ako je Igor Matovič. Toto, čo on sa iba pýta, on sa pýta a bojuje. Tak. Dobrá čísko jeden. Nezaslúžime si ho. Normálne mal by odísť, lebo si ho nezaslúžime. Inak. Alebo odídeme my všetci. Neviem ako. Podľa mňa, to je podľa mňa dobrá výzva. Nezaslúžime si, treba odísť. Ja sa snažím hrozne si ho nevšimať, že možno potom odíde. Uh-huh. To by mama hovorila. Ale není to tak. Nie, to sa nedá. No a čo si chcela vlastne? Chcela som prejsť v prvej téme, kde práve teda Matovič a pán Robert Kaliňák a pán Igor Matovič si teda povedali, že si to vyriešia v aute. Mhm. Doslova. Autom aj v aute. Mhm. A bol tam teda účastný ešte aj istý kandidát Richard Gluck, takzvaný smerácky vlk. Gluck alebo Glick, lebo ja som niekto povedal Glick, ale to Gluck. Gluck. Mm-hmm. Normálne ako šťastie. On je také čevaptiči. Viem, že som sa s týmto vyhrala v titulku, že Glucka opustilo šťastie. Uuu, Glucklich. Áno.
To som si povedal. Myslela som na vás pritom. Wunderbar. Myslela som na vás pritom. Perfektný šlak. Takže poprosím prvú ukážku Matovič Kaliňák, nech teda aj naši diváci vedia, o čom je reč, ak náhodou niekto natoľko žil pod kameňom, že toto nezaregistroval. Ak ste boli 2 týždne v kome, tak akože máme pre vás novinku. Tak. Nevieme absolútne nič. Pozvali ste nás na verejnú konferenciu, nie? Takže by som chcel poprosiť, my počkáme chvíľu. Čo nás chcete zakrývať? Dajte mu nejaké minulky, nevadí, Lexeo. Nebol to náhodou zákon mafiána Kaliňáka, ktorý ste povolili, aby mohli... Počas konfliktu Robert Kaliňák utržil kopanec od Igora Matoviča. Ten na oplátku dostal pesťou do nosa od kandidáta Smeru Gľuka a došlo aj na vytrhávanie kablov zo strechy auta. Spína! Spína! Šašo! Nakoniec situáciu musela vyriešiť polícia. Ustúpte, pane. Prečo ma bije? Ustúpte od nás. Na to tu robí. Pani. Zase mikrofón. Opakovane vás izvám. Odtiaľ to preč. Zavadzali mi pred autom, keď ich upracete pôjde, aby sa mi nechal. Celý incident trval približne 7 minút a pozerali na ňo aj tí, kvôli ktorým bola tlačová beseda zvolaná. You've seen the turmoil? What was that there? Good. On s tým začal. Však on prvý kopal. Však on kopal, to bola iba reakcia na to. Čiže to nevideli? To nemáte jasné? Videli ste, ako nás tam kopal? Ale ja sa nestiažujem, tam bolo iba o to, že on porušoval zákon. On zautočil, však on bol zamknutý dovtedy. Vy ste sa mu pokúšali otvoril dvere. Mikrofón. Nie, ja som s tým chcel iba hovoriť, on otvoril dvere a zautočil. Ja si myslím, že to je úplne legitimné. V takej kritickej situácii každému, kto sa na to pozerá, vyhodnocuje to, ako nezvládol tú situáciu, odporúčam, aby si predstavil, že by bol na mojom mieste. Roztržkou sa bude zaoberať aj polícia. Možným protiprávnym konaním, ku ktorému došlo v súvislosti s incidentom pred úradom vlády Slovenskej republiky z priebehu dnešného dopoludnia. Kvopka nešťastie. No. Akože toto je, tomu sa, ak takto sa ide riešiť parkovacia politika, že naozaj, že a neparkujete zle, musíme vás mlátiť, tak akože je to v pohode. Lebo myslím, že prvé slova Kaliňáka boli, nie, že zle parkuješ, alebo niečo takému povedal, sa mi zdá. Ale išiel som mu povenovať. A prvé bolo, že šéfe, môžem sa ísť povenovať? Vieš, také to bolo, že robo, pustím. Zrekonštruujme si časovú z tohto konfliktu. Áno. Matovič prichádza nie na 500, ale z Babelo na veľkom Forde Raptor. Áno. Zaparkuje ho nenápadne a začne hovoriť do svojho megafónu veci. Na čo? Politickí činitelia, ktorí kampaňujú. Na čo Fico zmierlivo chcel povedať, že počkáme. Mm-hmm. Niekoľko tiež mierotvorcov zakrývali to ohavné auto transparentom. Ale oni, no, akože Kaliňák taký nedočkavý niekedy, že poďme to riešiť hneď. Taký nabudený. Áno. Jak po 2-3 kávach. S Red Bullom, vieš, že namiesto vodou si to zalial Red Bullom. Áno. A zelený čaj ešte si tam zelený somočil. Zelený čaj, áno. Maté, mača. Akože všetky možné energické. Guaranu tam sú. Sa v ňom prebudí hulk. Áno. Taký hľúčik. Celý hľúčik zrazu. Áno. Okolo. Špenát. Ja som bola na tej tlačovej konferencii po tom, čo teda ohlasil Smer. Popoludní po tomto celom incidente. A Veronika Remišová tam mala stále tú bielu košelu, či postupne farba odchádzala z jej nevýraznosti? Nebola na Smere ona nebola na Smere SSD. A sa zdá, že ona je na každej tlačovke. Ona je na každej tlačovke Remišová vždycky. Ona tak je pozadí. Tak nenápadná, že ja neviem. No, vieš, ja neviem. Vieš to, že si možno nevšimneš. Že ona, ty, Natália, daj si na to pozor. Možno je naozaj na každej tlačovke a vždycky tam tak... Neviezla si ju domov, ani nevieš o tom náhodou, vieš? Presne. Možno je tu s nami v štúdiu. Pozri pod stôl. Hrimiš máš. Není tam. Je tam tma. Je tam tma, teplo, ticho. Mne sa inak páči, akože prepáčte, že zastavím sa pri tejto pani, keď je tu už s nami, tak ona teraz to videla na jej Facebooku, že ja neviem, akože na základe čoho sa rozhodla, že ona ide darovať, môžeš si vyžiadať knižku, ktorú napísala ešte predtým, ako išla do politiky, že ti ju pošli a pošle ti ju domov, podaj svoju adresu, pošle ti ju domov, lebo
oni sú v politike, aby bolo, že dobro, a nebolo žiadna neznášanlivosť, aby neboli konflikty. A sa mi páči, že tá kampaň beží počas toho, ako sa vlastne šéf Olano a vlastne aj jej koalície, tak proste sa tam bije. To je strašne, že úžasné, ona zatiaľ iba... Ale ona, ja pozor, ona sa k tomu Olano, ona sa k tomu Olano de facto vôbec nehlási, lebo celá jej komunikácia je pod stranou Za ľudí. Uh-huh. A tam akože aj v jej výstupoch, akože čo napríklad sa posielajú stanoviska pre médiá a tak, tak tam je iba Za ľudí, líderka, predsednička Za ľudí. Tam akože ani to nejde okolo toho Olano a priatelia dočasní. No ale na tlačovke stála, vieš. Isté, že lebo tak treba keby, zase si splniť povinnosť. Chcela by funkciu, keby postúpia. Ale to zrejme áno. To, určite, to, ale každý, kto tam ide, podľa mňa chce nejakú funkciu. Prepačte, svrbím ma koleno. Dobre, už som poriadne. Taký oný Juraj Šeliga, ten by chcel aj tri. Vieš, že ten, teraz to už musí ísť nejaká tá funkcia. Akože, tak nie je, že môj obľúbený, ale je to taký Pokémon smiešný. No tak tým si nepomôžeme. Snorlax. Snorlax. Slim Šeliga. Počkaj, Slim Šeliga. Slenderman. Toto si povedal na Majerského. Slenderman je Majerský. Akože, keď drží ten stôl a máš pocit, že on vlastne, že ten človek, čo o 4 miesta je od neho ďalej, tak on mu môže dať takú, vieš, že môže. Je také kritiky. Áno, áno. Niekto tu je za vami. Že to sa mi páčilo. On tam bol, že aj ten oblek bol taký, že vlastne... stvrkával sa, on pro mňa stále rastie. Normálne pre nás musíš tie obleky skracovať, ale jemu predĺžovať. Všimol si, on má 14 kombikov tuto na sakne. 3 hodiniek nosí, takže tak to potrebuje. No. Predstavila som si 14 gombíkov. Sme sa presunuli. Prepáčte, meškám, čo sa stalo, mám gombíky za zákon. Krásne. Vaša kreativita je ako nekonečný ale oceán. Kto vie, že, vieš, že ty máš jedny hodinky, lebo máš iba takto jeden klub tuto, vieš, že tuto máš dve také hlavné kosti. Koľkokrát on vie zložiť tú ruku? 3 tie kosti tam sú. Keď tam má 3, 3 hodín. On si tak zloží, si to vieš do takého klubka a ide ďalej. Nejaká hadicu, keď máš, vieš tak... Colstock, podľa mňa, Colstock. No, toto je to, čo hľadáme. 3 kosti sú tam. Humerus, ulna, radius. No, áno, ale jedna je otočná, tá druhá je nosná. Vieš, kdežto Majersky možno má 6 tých kostí, aby na každú druhú vyšli hodiny. Mm-hmm. New York, Tokio a Košice. Áno, on je ako tie hotely. A Košice. Prešovský kraj. Čiže to áno. A potom, keď sa potrebuje zmestiť do obleku, tak to zloží, vieš, že a to ja to neviem, ukázať nemám toľko. Vpratať do kože, no. Čiže taký transformer? Taký. Naopak. No akože nemôže, on nemôže byť transol, sám seba by... On je podľa mňa tak proti LGBTIQ+, že ani transformerov nemôžu doma pozerávať, vieš, a takto. Podľa mňa ani nepoužíva slovo, že transport. Áno, vôbec. Nič. To je jedine zakazané. Preprava. Tak, tak. A transfer peňazí to v živote neurobil. Prebašte, akože ja to nemôžem urobiť. Nie, lebo presvedčenia... to iba jemu posielajú, vieš, akože pre kúse ho na účet a tak, vieš, to len ako prejde cez to KDH, to on s tým nikdy čakal som, nevá. Že ešte, dúfam, že ešte bude nejaká debata, že niečo ešte trepne. Ešte dneska je niečo na teatrojke, myslím, Richard Dierer. No, tam budú nejakí piati sú tam, čiže akože na to sa tiež celkom teším. No, ale tam ten Majerský nemôže dojsť, kúpliak je do štúdia. No. Ale bol, veď bol potom, veď dostal tričenko. Hej. S duhovým nápisom pliaga. Áno? Áno. No, a tak to je vtipné. A asi ho nenosí. Možno, že ho má na spanie, vieš, to je také, keď dostaneš tričko. Ale není mu dobré, mu potial to, prosím. Hej, krop to možno, že... No. No, pýtaj sa. Už sa môžem zapojiť. My ťa počúvame, len ti neodpovedáme. To je od vás krásne. Ja toto mám na vás veľmi rada, že... Ďakujeme. Že pozor, aby zase neboli obvinenia z mansplainingu, dobre? A smerom... V komentároch. A to tweetkli už? Že vy menia tu. Vieš, akože nechcete pustiť k slovu. No. Čo vy vlastne hovoríte na... Nebudem sa pýtať na túto bitku, lebo to je príliš triviálna otázka, ale čo vás tak najviac zaujalo v tejto kampani? Čo pre vás bolo také, že ste si povedali, že a už dosť? Toto bolo, myslím, že akože toto je dosť seriózny moment, lebo... Ale je to aj poučné. A celkovo, čo sa rozbehlo potom, prepáč.
Strihneme si. Nie, poď. Ty si začal. Si no starší dobre. A krajší. Ale. Peša Česko. Poď pod stôl za Remišou. Chcel som povedať, že, vieš, že toto je, že to by mali, dúfam, že to vidie deti a mladí muži, lebo keď si predstavujú, že jak Bud Spencer, alebo neviem, čo teraz pozerajú, takže že dáš pár faciek a vyrieši to problémy, no tak nie. Jednak to nevyzerá vôbec mužne, lebo sa tam po sebe sápeš. Keď sa biješ s niekým naozaj, akože v reálnom živote, tak proste hodne veľa objímania tam je. Vyzerá to veľmi akože, že gej. A nevyzerá to tak, že si vyriešil problémy, len si vyrobil nejaké ďalšie. A že vôbec, že nikam to nevede. Že naozaj to násilie je útočiskom hlupákov a túto to bolo vidieť. Tak jedine to je svetlý moment, ktorý na tom vidím. Podľa mňa toto je akože ten spodný moment kampane pre Kaliňáka, pre Matoviča, to bol ešte len začiatok. Áno. Mne sa to ale že páčilo aj v tomto, že jak to páčilo. Spustilo to vlastne, že ten ďalší z Olana, nie, ten boxerista tam niekomu Tomáš naložil. Matovič. Áno. Ale už nie je kandidátom, lebo teda požiadal Olano, aby ho stiahli z kandidátky s tým, že tam bol dôvod jeho takých dvoch vystrelených pesničiek. Že mu naplul niekto do úst. Že no, ho niekto oplúval a že sa mu teda trafil aj do úst. A ale tiež tam bola tá obhajoba. Zaprvé, mňa prekvapila jedna vec, lebo z toho, čo teda nie je to veľa, ale z toho, čo viem o bojových športoch, tak oni majú akože celkom striktne etické pravidlá a tie zahŕňajú aj to, že ty ako profesionálny boxer, to je jedno, či kickboxer, neviem čo, MMA, sa v podstate nesmieš pustiť do takéhoto, do takejto výmeny fyzického charakteru s niekým, kto ťa napadne, lebo ty tam máš veľkú výhodu a je to ako keby neprimerané. Je to ako útok zbraňou, mohli sme tuto to tak. Tuto máme právnika bývalého radcu štátu. Áno, strašne dlho si k tomu išla, ale máš pravdu, že je to ja vlastne ako to útok zbraňou. A to som nevedel, že ty si chodil do oktagonu, tak to si zaboxovať. Áno, áno, áno. Áno, dobre. Áno. Čo som na koňoch tam jazdil? Nie, to ja som pozeral, keď som bol malý Lindo. Kde máš svoj darček, sa ja pýtam? Ten spinka doma. Dneska sme trénovali strašne veľa, takže. Dostal som hobby horsa od Simonky. Ale, no to je krásne. Dal som meno Trilión, sa už mám bilión, tak triliónik teraz. A miliardička je kde? To je vlastne bilión, lebo to je miliarda a bilión je to isté, len v inom jazyku. Aj si sa niečo naučil, vidíš, nemáš zač. Inak mi sa raz toto stalo, že som prekladala, dala som, že však 3 bilióny a vôbec mi nedošlo, že to je miliarda. No, no. Potom Ježiš, som to spätne toto opravovala, akože stalo sa mi také páfo. Ja mám z tohto, paranoidicky, keď narazím na takéto, na tento údaj, tak kontrolujem, či to je preložené z angličtiny, kto to prekladal. Ale podľa mňa miliardička bude dcera, keď budú mať so Simonkou dieťa a bude to dievča, tak podľa mňa to bude. Miliardovo. Nie, to už bude kvadrilión. Miliarda Horáková, či ako ne. Miliarda Horáková, to by šlo. Je bolo akože celko. Áno, áno, to je pekné. A pokom by bolo Horáková, sa ja pýtam. Po susedovi? Neviem, však akože Horák. Však stredné meno. No, Miliarda Horáková, Firstová. Vybavené. Tak, no. Vybavené. To povedal, aké že máš ďalšie otázky? akože vlastne by bola skratka MHF. MHF. Medzinárodný hokejový fond. Rozhovory MHF. No a vidíš, áno, áno. Čak to dáva zmysel. No, ale teda k veci. Ale čo rozhovory? To sa pýta a ona by mala dávať odpovede. Odpovede MHF. Á, okej, okay, vidíš. To je diera na trhu, našli sme ju, takže. No, vymyslené, už len splodiť. Áno, áno, áno. Tak šup, šup. Šup, no tak. Ešte Veronika, zober to za mňa. No, ale vlastne, že potom ešte aj Jožo Pročko dostal vajce na hlavu. Áno. Bolo strašne komické to jeho video, akože konečne bol Jožo Pročko vtipný, ale naozaj on s tým vajcom, jak tam behal a stále sa snažil nakamerovať, aby to vajce bolo vidno, že aha, ako má na hlave a jak išiel za tými ľuďmi s tou kamerou. Bolo to strašne funny a potom neviem, čo sa stalo, lebo z toho videa, ja neviem, akú silou ten týpek musel hodiť to vajce, že on mal zrazu golier okolo krku. Ale že on dostal predtým facku nejakú od neho, teda za ucho, alebo také volačo v nestraženej chvíli. A že on mu dal vlastne ako keby pesťou dozadu, vieš? Mm-hmm. A to zase ako, no že to, keď to sme tam to sa dá tak trafiť, že ťa to môže veľmi zabolieť. Akože to nechcem hovoriť, že hádam by si nevymýšľal. A hovorím, že to on tvrdil. Teda že by niečo tlačok, dramatizoval. Že dostal vlastne tak akože pesťou s tým vajcom proste do toho zátilku. Zase to verím, že vie prekvapiť.
A hlavne asi, keď to nie úplne... Keď to nečakáš. Keď to nečakáš, že no, takto dostaneš no, šupku. Ale hlavne, čo to sú za ľudia, a to teraz akože bez ohľadu na ináč, to, kdo koho ako rozčuluje, alebo nerozčuluje, alebo voči komu chováš akú paletu emócií, čo ja nerozumiem tomu, že máš emócie voči politikom, ale dobre, veď sú aj takí ľudia, ale že utočíš od chrbta. No a vlastne aj Majerský odmietol... Čo to je za odvahu? Majerský odmietol spoluprácu s Olano, lebo že jeho poslanci si dávajú vajce na hlavu, takže to je tiež pre neho pliaga. Musel som to povedať. Práve vyťahujem, jak povedal včera Odor u nás v ranných novinách, kde bol ako hosť a povedal, že my sme taká banánová republika, že si vždy teda myslí, že tá laťka sa nedá podliesť a pritom už máme taký ten reel, ktorým sa akože podkopeš po tú laťku, lebo už nemáš ako to podliesť. To povedal Odor? Áno. To nepovedal Šoltes? Nie, to bolo Odor. Oni sú Odor. Jedna banda, tuším. Liberálna. Ale tak toto bolo tiež to, taký rilík. To bol úplne úžasný joke za to, že vy sa neviete na ňom zasmiať. Teraz komentáre úplne, že... Dajte vedieť, že či akože vám to... A nemusíte ani dávať, tak sa vám to nepáči. Ak páči, dajte. A dajte páčik, ak sa vám páči. Páčik. Comment, like and subscribe. A týmto idem akože rovno normálne, že premostiť k plánom Hnutia Republika, ktoré po voľbách sa postarajú o zmeny, ktoré budú zásadné a efektom bude, že slovné spojenie Grammar Nazi dostane úplne nový rozmer. Doslovný a ja rozmer. Som za to, že pustíme si ukážku. Gramatický nacista. Grammar Nazi. Absolútna sloboda slova a názorov, slovenská vlajka na každej štátnej budove aj divadlách, či sankcie za používanie nespisovného jazyka. Toto všetko sa nachádza v programe strany Republika. V štúdiu 24 na našej spravodajskej stanici sa aj o týchto témach rozprávali Ondrej Ďurica zo spomínanej Republiky a Dorota Nvotová z Demokratov. Hovoríte tu, že by ste chceli zaviesť sankcie za používanie nespisovného jazyka, teda ustanovíme do zákona doslova, je to písané, efektívnu ochranu a sankcie za používanie nespisovných, teda neslovenských výrazov v úradnom styku. Ako by to vyzeralo? To je jak šaria v Iráne. Ale nie je. Nie je. Je prirodzená snaha vlasteneckej národnej strany chrániť územie Slovenskej republiky, štátny jazyk, štátne symboly a tak ďalej. To je proste naša DNA, tieto keď detaily. Keď niekto použije čechizmus omylom, nie, tak príde pre neho policia? Nie, zase nehľadajme v tom extrém. Ako by to bolo vykonateľné, že keď by som ja poslala nejaký list tam, mala by som tam napríklad ten čechizmus, alebo by som využila nejaké anglické slovo, tak by som dostala teraz čo, faktúru? Nie. Ako by to bolo? Nemali by ste, ja neviem, ako by to sankcie. Bolo. Na aký veľký priestor by sa to rozšírilo v rámci tej legislatívnej úpravy? Trestné oznámenie okrem iného aj pre útok na verejného činiteľa. Igor Matovič sa aj napriek tomu, že minulý týždeň povedal, že žiadne... No. Výborne strihnuté. Výborné. Mne sa hrozne ľúbi, jak henty ľudia z Republiky, vždy, keď sa ich niekto opýta niečo na niečo v ich programe, tak sú takí, no však, ale to tam sú. A sú aj iné veci. A to sa neviem, jak to bude. Včera tiež dostali otázku, že prečo vianočné reklamy presne na chcú zakázať od septembra, či čo vlastne, ale prosím vás, prečo vyťahujete tu nejaké prkotinu? Tu najväčšiu prkotinu odtiaľ vyťahujete. Ale máte to v programe, akože tak asi to, keď to máš v programe, tak to nebude, že úplne, že asi prkotina, ale... A možno to tam, možno zrovna treba, že Uhrik to tam nedával, toto, tak to není jeho obľúbená časť programu, že? Ale... Zišli jak psiček s mačičkou, každý tam dal to svoje a zrovna treba, že keď túto... varili to, keď piekli tortu? Či... No. Keď... Ako Rachel, keď piekla tortu v priateľoch, že? A zlepili sa aj tie dve strany. Áno. Meso. Nie. Robila tortu, dala tam že šlahačku, že lekvár, nejakú plnku, kuracie meso a pokračovala, lebo sa aj zlepili dve strany. Čiže to bolo, že asi že celkom... Nie, takže išla, vieš, išla podľa postupu. Toto podľa mňa není ten prípad, lebo toto není náhoda, že majú taký program, aký majú, to je presne psiček a mačička, varili tortu, každý tam dal to, čo má rád. Áno. A potom sa Uhríka pýtajú na vianočné reklamy, ktoré mu osobne treba možno ani neprekážajú. Alebo čo nemá rád v tom prípade, lebo niekomu evidentne v republike veľmi vadia vianočné reklamy. Každému vadia vianočné reklamy. Má toľko chochmesu, aby to nepísal do volebného programu, lebo je to naozaj najväčšia prkotina. Oni dali aj niečo také, že rádia by mali hrať viacej ľudovky. Áno, viac ľudovej hudby na rádiu Alligator. Akože, ja akože nerozumiem, že oni na základe čoho, že
my sme takí, že vlastenci a čo, že každý deň musí byť v menu škole brinzové halušky. Isté, že. A žinčicu musí. Ak mučník, tak halušky a rozhodne nie šomloz. A to je potom tá pokuta za ten jazyk. Toto. A učitelia by opäť mohli mlatiť deti. Čiže vieš, tou trsteničkou. No počkaj, ale iba romské. Po prstoch. Á, to je pravda. No to by som netvrdila, že iba romské. No tak niekde treba začať. Liberálne, samozrejme. Potom, liberálne. Liberálnu áno. Kaviareň. Ahoj, že máš svoj názor? Že áno. Drž. Ja ti ukážem. Vieš, presne, že chceš doktor... jablko alebo banán. Že jablko, ale takže niekto si tu ide vyberať. Drp. Vaše dieťa so Simonkou je koľka tak? Druhák. A nedáte ho na súkromnú školu nejakú? Do zahraničia? Prečo? Však to dobre, zatiaľ tam nebijú. Však... Uvidíme, ale minister vieš, školstva Uhrík. Vieš, aké kvalitné školy majú v Rakúsku? Aké pekné pivnice tam sú? Tak áno, áno. Fritzl Speis. Áno, áno. Fritzl Klasse. Hey, máš presne, že je tak vystupienkované. Vieš, čiže vlastne... Tu majú takú Fritzl ponuku, príjemné, bez okien. No a ja som to vlastne tam odstrihla preto, lebo som si evidentne neúplne adekvátne rozmyslela v daný moment, že či budem pokračovať s tým a som to oddelila inak. Nakoniec som tú časť a vyhodila. A to je tvoja chyba? Isté, to ty striháš? Áno. Prečo to nedáš ľuďom, čo to vedia? Hej. Lebo to väčšinou robím z domu, vieš, a robím to tak akože na kolienku. Okej. Okay. Čiže niekedy sa aj neúplne trafím na tom iPhone. Vieš, keď to ty to robíš to katujem, na iPhone? To robím na iPhone. Marias. No, aspoň vidíme úroveň tejto relácie. Ale prestaň, Teodor. Tak akože, sorry, však teraz si sa nemám priznala, ešte, nemám, ešte si, nemám ešte systém natiahnutý v počítači, ale už to napravím. Ale v mobile ho máš, hej? Však máš MacBook, ale tam máš iMovie. iMovie, ale vieš čo mne napríklad, toto je inak halus, ak niekto s týmto vie poradiť. Ja neviem strihať v iMovie na Macu, lebo mi to mrzne, ale normálne, že kompletne celý Mac mi zmrzne. A netuším prečo a deje sa mi to na obidvoch. Aj na súkromnom, aj na pracovnom. No, ja si tam dáš strašne veľký súbor. No, nemám menší, vieš. No... Tak, ale som ti to vyriešil. To si chcela, aby sa ti povedal, že aký je problém. No a práve, práve o tomto hovorí tá republika, keby to bol slovenský ľudový súbor, tak by to išlo. Tak by to tam vošlo. Máš tam, prídeš, dáš, strihneš tam, ono a je taká dzivečka. Áno, ono sa deje, že z tie televízne, vieš, keď si to stiahuješ, to vysielanie, to sú také akože väčšie súbory dosť zásadne, že to není úplne 500 mega. Vieš. No tak nech začne televízia, apeluj vysielať v menšom rozlíšení. Podľa mňa jediné normálne riešenie je toto. Prečo si stiahneš rovno MP4? Prečo si nestiahneš MP2? A není tam taká možnosť úplne, si myslím. Ja hlavne nerozumiem, čo sa ma pýtaš, ale no. Budem sa tváriť, že mi je to úplne jasné, aby som zase si tu nevyslúžila nejakú hánu. Na svoju hlavu. A ja ti to nevysvetlím, aby to nebol mansplaining. Aha. Všetci odídeme z prosty. Poďme tak. Ďalej. Nepovedz mi to po vysielaní, mi môžeš vysvetliť, že čo to je. A není MP2 neexistuje? Existuje? Uh-huh. Áno. Starý formát. Ale je to väčšie podľa mňa samozrejme. Ako MP4. No výborne, super. No tak rozumieš potom tomu vtipu, podri, ak sa smeš, poďme ďalej. Hej, toto je ako, že vy ste nové sa dohli na vtipe, ja tu poviem jeden úžasný vtip o Pročkovi a zrazu... Ale nás zaujal ten náš. Hej, no tak ale akože, no tak dúfam, tak ten môj statistický divákov. Tak povedz ho ešte raz, možno mi teraz dojde. Na kaviari to v piatok fungovalo fantasticky. Ten bol dobrý s tými vajcami na hlave, nie? Ten bol super. Ale toto je tvoja reakcia, že vieš čo, ten bol super, toto že ja poviem na vystúpenie a ľudia sa nebudú smieť, že čo, no akože bolo to fantastické vystúpenie. A že ďakujem. Nič, nezatlískajú, nezasmejú sa. No už sa vtieraš, to už nehrám. Človek mu neuláhodí proste. Nie, ale... Je to ako jeden. Však, vieš, ale... Odkedy mám 36, už som taký iný. On bol dobrý, ale už si som ho niekde počul. Si úplne menšia sranda s tebou, ako keď si tu bol naposledy. Keď no, si mal ešte 35. Tak sa mením. Teraz už som opäť. No, ale už sa si taký vážny. Uh-huh. A máš ešte takú kratšiu zápalnú šnuru, tuším, či? Hej, samozrejme. Áno. Lebo doma máme vypnutú vodu a... Nejde nám záchod. Tak preto je tu ten... Nič. Nie, preto je taký napätý, lebo je plný. Ale ráno som sa ešte stihol osprchovať všetko, aj na tréningu som bol, len ako na záchod som... A počkaj, sprchoval si sa pred tým tréningom, alebo počas tréningu, vieš čo, dal som si prvú sériu, vieš čo, idem si už dať sprchu, lebo potom sa ponáhlam po tréningu a teraz ho dokončíme. Som ti mohla donesť nejaké vlhčané utierky, pôjde, však začal povedať. No, tak, ale toto už je woman's planning. Toto už je oné. Smrad shaming.
Pach Daddy zas. Pach Daddy. Ale... To som mal aj takú sériu, že potom tá Silvia Pucherenko. Alebo tam, kde sa, tam, kde sa varí a strašne to smrdí, nie? Že puchyňa. No, tak v Puchove, vieš. No, čo Peter Pucher, známy slovenský hokejista. A najlepšie, že keď niekto spraví nejaký zločin a nevedia ho, a strašne smrdel a nevedia ho nájsť, tak neznámy pachateľ. Zapachateľ. No dobre, takže to máme našu smradlovú. Ale náš voniam, priateľa, moje pyžmo je fantastické. Áno. No a teraz vážne. No a teraz na vážnu nôtu. Dorotu nôtu sme... Práve mňa prekvapilo, že ona ešte stála v tých demokratoch. Ja som na ňu úplne zabudol. Ale vyzerala tiež tak, aké by odbehla. Myslím si len si, tak že odníka. Ako, ona vyzerala, že je zaskočená samotným faktom toho, že sedí v politickej ale to diskusii. Ale to bolo vlastne... Že tam sa diskutuje... Tak lebo boli tam dvaja hudobníci, nie? Ten Ďurica, to je ten z tej nackovskej kapely? To bol ten? Jo. To je... No a ona hudobnička je tiež? Že inak... To bolo normálne, mala si predstavte hudobná relácia. Ten battle, čo by to bolo za reláciu, jak by to zaplavilo internety, kebyže si dajú akože hudobný battle. To by bolo, neviem, no. Akože čo, neviem, že náckovský rock versus pesničky Jara Filipa? No, ako, čo ona vlastne spieva? Ja neviem vôbec. Niečo. Akože o jej politických veciach viem všetko, ale o hudbe... Počkaj, ale mala ona aj svoje skladby nejaké, sa mi zdať. Hej. To tak s Viskym, keď bola, myslím... Nepamätám si, až tak to nesledujem, túto jej hudobnú dráhu. Tak ale akože získali tam fakt akože... No a tú politickú dráhu tiež nesledujem, čiže bol som prekvapený teda, že... A to čo, nemal kto prísť, že týchto dvoch zavolali, či čo? To neviem, podľa čoho sa robil tento výber. To, ale, tak blízko som nebola k bola organizácii toho. Bola vtipná, pohotová, reagovala, myslím, na tie republikán, teda tie nápady republiky veľmi adekvátne. To je fantastické. Že šaria. Jazyková šaria je is the new grammar nazi. Ale to si chcem tak predstaviť, že predstav si, že naozaj teraz sme tu povedali nejaké veci, že ktoré nie sú už rídzoslovenské. A teraz by normálne, že prišlo túto vykopli dvere, túto na kave sa spustia tí oni ľudia, rozstrieľajú ti to. Pôjdete s nami, povedali ste dve slova zle a to už je fakt... Sgaka. To bola slovenská gramatická kriminálna agentúra. Áno. Ako je modná polícia, tak bola by aj vlastne gramatická polícia. Si predstavte, že tuto tak by sa vykopol ten strop, tu by tak niekto na Spinermana, vieš? Áno, tu by prišiel hneď. A on sa na tých ako Mission Impossible by sa tu znesol. Pôjdete s nami, máte právo nevypovedať. Všetko, čo poviete, bude gramaticky korektované. Všetko, čo ste povedali, bude už použité proti vám. Zavrite tú lexikologicky neukáznenú klapačku. Aj klapačka neviem, či je spisovné. Tak ideš s nami nakoniec. Už idú. Sám seba budem musieť zatknúť. Papuľu. Písk. Ja myslím, že najväčšia istota v tom novom režime bude, pokiaľ v každom slove bude aspoň jedno lie, alebo ne. Lebo to môžeš si byť istá, že to je po slávansky. Áno, zakiaľ, čo ty si hovoril, vieš, čiže takto by sme mohli. Hovado. Čiže akože, okej, my sa teda nemusíme bať, my vieme, ľubozvučne. Tak, a republika môže aspirovať jedine na post premiéra. Republika. Republika. Suja, Uhrik. Premiér. Míňa Mazurek. Milian. Milian. Čiže ako vedel, a tento, jak sa volá tento naci? Uhlík. Ondrej. Ďurica. No, dajme mu dz pre istotu, to je tiež také naše. Dzurica. Dzurica, hej. Dzurica. Áno, to je blízko Dzurinda. Oňo, onik. Ale veď zase Uhrík SDKU, vieš, akože môžeme sa zase ako vieš, kruh sa uzavrel. Každý bol všade ináč. Koľko už ľudí? Aj Suja bol kde? Tých zelených? Strana zelených bol Suja. Suja bol zelený. A hej, SDKU mladý, alebo také niečo to bolo. To bol SDKU zase Uhrík. To bol Uhrík? Áno, mladická nerozvážnosť. Uhrík bol mladý demo, ale veď o tom sme sa bavili. On, hej, ale áno, a čo si myslíš, ja to pamätám, alebo čo? No. No, však mohol by si, s tvojimi šedinami. Si musím iné pamätať. No, ale myslím si, že naši diváci určite zaregistrovali aj takú tú funky výmenu medzi teda Igorom Matovičom, ktorý spravil v nedeľu tlačovku. On ešte background story. Tá tlačovka mala byť o 10:00 do obeda. Nakoniec sa presunula na 14:00
A viac ako hodinu tam vlastne Igor Matovič rozprával, že o tom, aký je Sulík zradca národa slovenského a ako sa na zdravotníctve dohováral vlastne s bývalým šéfom Penty. Vytiahol aj na takej kartónovej nejakej takej tabličke, vytiahol komunikáciu, ktorá bola prezentovaná spôsobom, že Sulík dvojbodka t-t-t-t-t a Jaroslav Haščák dvojbodka t-t-t-t-t-t-t-t. To je veľmi divná komunikácia. To je dobré. Potom, potom. Ale také, že vieš, že nevieš to verifikovať. Nie, ale nevieš to verifikovať, vieš, lebo ja som na to pozerala, ako som si to teda pustila. Však aj Matovič to povedal, že to nevie verifikovať, lebo že vlastne on to isto iba prepísal. A spomínajú tam aj one, JBCčko, Janka Bita Ciganíková. Takto skratne ju chcem volať. JBC. JBC. Predstavila som si JBL Reprak, čo úplne není asociácia, ktorú ano, som chcela. Áno, áno. Ju tam vlastne, že milé PR, aby je Haščák, že osobne na to dohliadne. A Janka, teda JBC, sa vyjadrila, že ona nemá problém si sama zaujať bulvár, keby chcela, že veľmi dobre ma poznáte. A odišla. Áno. Čiže takto, čiže milé PR, nevieme, ktoré to bolo. Ktoré bolo milé PR o Janke? No pozrite sa na túto kosť. Aha. Byto Cigánikova schudla, alebo čo nevieme, v plavkách. Niečo také. Mm-hmm. Také bežné, keď píšeš o politike. Keď je to milé PR, hej, tak ona. Tak áno, áno. A pozri na to, aká v plavkách a tu niečo o zdravotníctve. Hej. Ináč studuje zdravotníctvo. Ono to inak akože, keď nič není v tom bulvári, tak aj tieto sociálne siete sa zídu. Vieš, že... Screenshotery, ináč akože obdivujem tých bulvárnych, že si predstav, že niekoho robota je to, že vlastne byť na Instagrame a keď niekto niečo pridá, tak screenshotovať a potom to dať na titulku niekde. To je fantastické. Vieš čo, ja som posledne pozeral reláciu... Neviem, či môžem povedať, ale teda o prominentoch na konkurenčnej televízii a to je celé zložené. Erika Jurinová. Áno, Jurinová to uvádza. To si občas odskoti z toho županovania v Žiline si urobiť takéto. Inak, čím má Jurinová viac rokov, tým z väčšej diaľky utočia. Ja neviem, či si všimol. Minule tam bola celá postava a žiaden detail. Dúfam, že sa má dobre. Ale... Tam to bolo, tam kedysi tí museli oni ísť na nejaký candrbál v opere, alebo čo, to bolo celé zložené zo storiek a neviem čo, no. A keď si to pozrel, takže normálne spomalované zábery, aby si videl každý jeden pixel toho, jak to bolo proste skomprimované od niekiaľ. Príšerné. To je presne to, ja ešte pokračujem. Nie, ja som len chcel sa sťažovať ďalej ako starý muž. Nie, to je dobré, ja sa chcem pridať k tomu sťažovaniu, lebo akože aj Natália hovorila, že robí z práce, tiež leniva chodí do roboty, tak... Robí z domu. Ona pracuje z domu, no, robí z práce. Víkendy... Tak oni tiež akože v tej one, že keď točia tú reláciu... Ale to ja nie som lenivá. Aj tak, ale žartík. Ale vede, viem, ale ja len to potrebujem na záznam povedať, že to nie je o lenivosti, ale napríklad, no, nepôjdeš do telky proste cez víkend, vieš, keď nemáš televíznu službu vyslovene, že ideš vyrábať šot. Ale máš doma, keď si zapneš, tak na čo tam pôjdeš? Vieš. Tak ale by si tuto vedela napríklad lepšie strihať videá. To je pravda. To je pravda, no. Ale zase bolo by to komplikovanejšie, lebo zase tam to sú iné mechanizmy. To nebudem zaťažovať túto divákov, ako to chodí. Ani asi úplne nemôžem. Tie zložitejšie mechanizmy sú, že by si sa musela prezliecť teplako a ísť normálne, že sem hore. Ale to sa ti nechce? Ja ťa chápam. Nie, ja ti to vysvetlím. Ja ti to vysvetlím po vysielaní, lebo neviem, ale či je toto úplne košer. Vyťahovať, že čo za prácu to dá z toho postrihania... v tom programe strihacom to dostať do nejakého svojho počítača. Není to úplne, že airdropneš si. Jak si kto urobí, tak to má. Toto je akože nenapoložiť 9 spôsobov ďalší, ako sa to dá, ale tak na čo to hovoriť. Ale no, že to som chcel, že poľa mňa, že tiež tá relácia, tá bulvárna, že už sa im nechci chodiť do terénu, vieš, na plesy a takto, že čakaj, tak tam chodia všetci iba tí istí. Aj tak si to tak všetci točia. Screenshotujú a ale vieš, to je super, že aj tak si to všetci natočia na do svojej storky. Pošlite nám, ako ste sa mali cez víkend. Tak. Možno, že by to tak bolo. Nie, že, ale ani nemusia nikomu nič hovoriť, ale že keby ťa zavolali do Kán, jasné, že to natočíš do storky. Áno. A potom smotanka sa to len stiahne od teba. Je to úplne jednoduché. Inak by si sa
sledovali, koľko tých ľudí akože posiela takto tieto typy, ale aj akože ja vyslovene aj tebe? Z politických krúhov, akože že niečo závesia, ja keby som nemala Facebook, vieš, že tu to dávame do pozornosti. Čak dobre, ale keď taký kuriak niečo závesí, tak akože chceš si to pozrieť? A gluk, keď niečo závesí. Hej, tak závesí. Tak to videl celý národ zase. Hej, hej. Podľa mňa že mu to pomohlo a prekružkuje sa do parlamentu. Pre... Hej. Podľa mňa on sa dostane. Ja že si netrúfam tieto také šťastie. Podľa mňa, akože... Inak, akože ja som doteraz ľudí, akože poznala... Ja som doteraz poznala len skladateľa Glücka a musím povedať hudobného. Áno, Wilhelm Willibald. A musím povedať, že teraz mi to akože narušil a neviem, či som za to ráda úplne. Ja som poznal toho cowboya, Lucky Gluck. Toto sa mňa nedotklo úplne. Však Terence Hill, Lucky Luke, akože, ježiš, ne. Ja som nebola na tieto filmy, mňa to bolo... Ja si nebola, tak to je normálne kultúrny. Ale to bol aj komiks kedysi. Hej. No. Vieš, ale ja som sa ku komiksom dostala tak až veľmi... Tak mi pošli mi tie rozpätie, akože komu, ako môžem referencie dávať, lebo on sa cítim taký... Samozrejme, že videla som Terence Hilla a Bud Spencer. A Buda Spencera v detstve, ale nejako to nebol úplne moje, že by som si na tom strašne fíčala. Čo ťa nemôže baviť na špagety western, nie, tomu nerozumiem. Buď tie špagety, alebo ten western. Ja som, pozor, ja som bola Finesovky. Vieš, to bolo také moje, že guilty pleasure, keď som bola. Ralph Fiennes? Ralph Fiennes, čak Voldemort, OK, kapujeme. Okay. Mladší ročník. A Harry Potter, to takže trikrát do roka si dám, keď mám náhodou cez víkend raz za uhorský rok voľno, tak kúknem celého Harry Pottera, nezvinem sa z gauča proste 3 dní, to je. My tiež si dávame Harry Pottera doma. A ešte do toho si aj prečítam, tak proste raz za čas. Popri filme si čítaš tú knižku, kontroluješ. Ja už mám asi 4 edície inak Harryho Pottera, už také, že už aj deťom z rodiny akože kupujem, že už keď sa dostanú do toho, že budú čítať, a ešte teraz si takúto špeciálnu zberateľskú edíciu som si kúpila, čo je tá Lima, akože no, v podstate tí, čo robili grafiku do toho a navrhovali, takže ja som veľký Harry Potter fan. Ja som tešíme sa s tebou, ale podľa mňa poďme ďalej k politike, lebo ja preto nás tí ľudia pozerajú. Že ja som v Anglicku balil podľa mňa nás pozerajú, pretože si tu vietame kade tade. A... Čo si ty kúpil? Nie, ja som pracoval vo fabrike v Anglicku, zarábal som si tým vo fabrike a Harry Potter edíciu tiež som jednu dával do kníž, tak to sme ich zoradiovali. Takže... A si jednu zobral? No to je načo, ako správny Slovák. Nie, tedy som si povedal, že to je blbosť. Kradnúť. Kradnúť sa nepatrí. Ja som tiež toho názoru. Mm-hmm. A ja som toho názoru, ale... Ja som sa na teba pozval, že čo ty? Som v živote žiadneho Harry Pottera neukradol. Tak. A iné? Dajme si tu takéto priznanie už. Poďme na tú politiku. Nehovorme o kradnutí, poďme na politiku. Ale... Chápete, nie? Dobre tvoje. No, nehal, ale som teda sa, nehal som sa korumpovať. Odbočili sme fakt, nechal som sa uniesť. Nie, keď na tým to rozmýšľam, zrovna pri tej brigáde, ja som si spomenul, že vlastne hrozne bavilo, keď som robil v jednej raňajkárni, tak hrozne bavilo ten personál ma krmiť, lebo mne chutilo tak očividne a oni z toho mali radosť. A keď ma tam šéf raz načapal, ak sedím na pulte a kýmkam nohami a žerem tam nejakú parádnu omeletu, čo mi nachystal pomocný kuchár, tak som tam nejakú kol pokrutil hlavu, išiel preč, nehal ma dojesť a potom už sme sa o tom nebavili. A ty no, si tak. Tam pracoval? Ja som tam pracoval. Som čo bol, si mal 5 rokov, keď ti nohy upalali? Nie, tak vysoko bol ten pult. A, okay. To bolo 2005. Mm-hmm. Bola stolička. Iste, bola to stolička. Neteče voda vám, hej? A toto je stolička. No dobre. Výborné. Toto sú útoky, to si vyprosím. Čo si, čo, ale čo... Dneska spravím tlačovku ešte pred moratórium. Jak tu Petra Remišová pod stolom, táto dostala tlačovku. Tak zase akože... To začne nám búchať pod stolom, my sa zlakneme. No, ale vráťme sa teda k tomu Matovičovi, ktorý teda akože operoval jeden deň tým, že teda čo si písal teda pán Jaroslav Haščák s pánom Richardom Sulíkom. A mňa veľmi zaujalo, a budem to citovať, čo nám prispel svojou troškou Mako, mám jeho... Mako, však ten je vo väzení teraz, nie? Makovický Matej. Ja jenom tak musíš... To je obrat? Iste. A mám tu, niekde som si to dokonca aj, že screenshotla. Myslíš, že Mako sa má teraz tvrdo?
že údajné uniknuté dáta zo Sulíkovho mobilu z ministerských čias hovoria o jeho prepojeniach na Pentu. Som presvedčený, že uniknuté dáta z Matovičovho mobilu z premiérských čias by hovorili o jeho neschopnosti prejsť cez level 126 Candy Crush. To je veľmi pekný joke. Akože nebola najlepšia interpretácia ho, ale akože... Ja som prečítaj sa, si to ja sám. Som sa, nie, ja som to čítal. Ja som sa zasekol. Ja som sa zasekol. Ale teraz to tu prečítaj, daj to lepšie. Nie, ja to dám lepšie. Ja to dám lepšie. Ja tak poď. Daj to lepšie. Ja len som ja ti chcem povedať, že ja sa zasekol na Mačovitovskom, lebo normálne som. To zrazu sme úplne inom žánri. Ja som úplne odišiel, že Mačovito. Mačovito to. Som presvedčený, že uniknuté dáta z Matovičovho mobilu z premiérskych čias by hovorili o jeho neschopnosti prejsť cez level 126 v Candy Crush. To je no. Dobrý vtip. To je veľmi dobrý vtip. Áno. Aj, som... keď podľa mňa sa tam ten Matovič nehral, bohužiaľ, Candy Crush. On operoval na sociálnej sieti a vypisoval tam statusy a púšťal atomovky. Toto je podľa mňa Matovičov problém. Ale písal... Nie, že by sa zadrbával, ale že príliš veľa pracoval. Alebo písal Pavlinke, nech mu spraví chleba s reďkovkou. Uh-huh. Nikdy nevieš. To nikdy nevieš. A rajčinky zo zahradky. No. A mačiak. To sú tie veci. Mačiak? Mačiak. Ty si nepovedal, že na mačiaka? Či? Nie. Ja mám mačku nejakú, nie? No, jeho dcera. Je Klárka, mačiak? Myslím, má mačiaka. A bol na veľakrát na také nejaké Mainska mývalia a niečo také. Uh-huh. A veď to bol akože tiež dosť veľa príspevkov Igora Matoviča sa týkali práve tohoto mačiaka. Natália, ja ti tvoju robotu teda naozaj nezávidím. Lebo mať vedomosť čo o tom, si tento víkend, koľko veľa statusov Igor Matovič mal čomu venovaných naozaj, to je príliš granulárna znalosť ja som zistil, politického že... života. V tej dobe sme všetci sledovali, čo dáva Igor Matovič na ja Facebooku. Ja nie, ja som sa tomu veľmi vyhýbal. A myslím, keď to máš ako prácu, vieš, že sledovať, čo sa okay. Deje, tak to si aha, ako... Aha, tak to sa správy písali samé. To človek bol... nemusel doma stávať gauča. To už bol akože Facebookový profil Igora Matoviča bol samostatný tab. Podľa mňa, vieš, na väčšine pôr. Takže to si mal stále otvorené a len si tam dvakrát, trikrát za hodinu išiel a refreshol, vieš, či ti náhodou no a toto on písal neušlo. Z tej vlády, podľa mňa. Ja som, neviem, mňa si Olano zablokovalo na Facebooku. Čo si robil? Neviem, podľa mňa im nič. Igorovi? Má viem, že Romana, Romana Tabak si ma zablokovala na Instagrame. Ale potom ste pridala na... Nie, ona všetkých našich komikov... Jedana čistého si pridala na Instagram. Hej, ale to viacerých, aj Citrona, aj no takto. Mňa nie. A mňa tiež... Inak ja si pamätám, že my sme raz jeden jej... No, dobre robíme. My sme jeden jej výrok takto dali na citát dňa, ešte v dobe, keď som mala kolegyňu na Novinách+, plus už som tam naozaj len sama, aj to je ten dôvod, prečo veľakrát akože som tak staticky na tom, aby som toho stihla čo najviac. Ale robíš to fantasticky, aby sme aby to veľmi, bolo... Veľmi dobre, si to za zadaných okolností je to naozaj skvelá robota. Som mi počítal zadaných okolností. Si to... Počkaj. No. A dali sme na Instagram Novým plus tedy jeden jej citát, taký zase, že pomiešala trošku hrušky s jablčkami, nedávalo to pe zmysel, prišlo nám to vtipné, lebo my sme chceli dávať také tie absurdity na ten citát dňa. A ona nám to lajkla a dokonca myslím, že to aj šerla. No však... Romana Tabak. Píše sa o nej. Buď. Ona si to áno. Nečíta. Buď je to, že super, že niekto ma citoval. Alebo je to, že ona sama to celé nebere vážne, ale to nejaký performance a že vlastne ona tak rafinovane pracuje na tom svojom renome. Jeden môj kolega ktorá možnosť presne, to asi bude? Jeden môj kolega má teóriu, že vlastne ona je že strašne inteligentná a toto celé je nejaký masterplan. Áno. A táto teória bola aj o Jar Jar Binksovi v Hviezdnych vojnách v epizóde 1, že to je potajme Sith Lord, ktorý všetkým velí. To som videl. A presne tak smiešná je predstava, že Romana Tabak je rafinovaná a toto plánuje. Rafinovaná ako cukor. Dobre, ale co podľa hovoríme? Mňa presuňme sa k ďalšej téme, lebo toto ma vyčerpáva psychicky, fyzicky, mentálne. Tie takéto úvahy. Takže presuňme sa k ďalšej téme. Úvaha! A to... Keď sa prídeš pozrieť do potravín. Preboha! Vieš, že máš banány a že... Bolí ma mozog, poďme ďalej. Už ne. A to bol výborný. Bože, mne začína strašne boli.
Aj, no dobre, tak sme si troška precvičili sa. No poď. Asi niečo chcela k tým... Mňa na tom hnevá, že ten Matovič vytiahne informáciu o Sulíkovi, ktorú nemá ako mať inak. Akože použitím Okamovej britvy. Skade by mal informáciu o tom, čo si Sulík písal s Haščákom? On mu hekol mobil, nie. Matovič tvrdí, že mu to niekto ponúkol za nejaké peniaze, ale dal mu odpísať kúsok. Mm-hmm. Lebo to hrozne znie dôveryhodne. Ale to, že Matovič bol predsedom vlády, kde oni mali pod palcom aj vnútro, aj Sisku, aj neviem čo, takže Sisku najjednoduchšia... Sisku mal pod palcom Boris Kollár. Pardon, ospravedlňujem sa. Vnútro mali pod palcom a mali aj obranu, nie? Keby no, akože... Lebo to, čiže aj vojenské spravodajstvo, áno. Že skade by asi Igor Matovič mohol mať nejaké výňatky z konverzácie Sulíka s Haščákom? Ono sa povráva, že niekto z NAKA si asi spravil kopču. No áno, a oni už tam... Ale to neviem, čo je to... Ale oni mali rozkodovaný Haščákov mobil. A nemusí to byť zo Sulíkovho mobilu, môže to byť z Haščákovho mobilu, keďže si písali dvaja. Toto je to asi možné, ale hlavne Arpad včera u Luživčaka, náš komentátor, keď to riešili... Ktorý z nich je váš komentátor? Živčak alebo Lužina? Arpad Šoltes, ktorý tam bol na livestreame, teda v Luživčákovi. A on práve... Fakt všetko práve... sleduje. Všetko sleduje. Ty si úžasná. Aj Luživčáka, aj Šoltesa, aj Arpada. Aj sme v kaviarni. Nenechaj sa vyrušiť. A vlastne tam sa riešilo, že v podstate, že Sulík, Arpad tam teda naznačil, že Sulík sa k tomu veľmi, veľmi zle postavil, lebo na tom, že sa o niečom bavíš s najväčším zamestnávateľom v zdravotníctve, akože nie je nič, čo by nebolo legit nejakým spôsobom. Čiže že nie úplne zvládol Sulík celú tú komunikáciu okolo toho. Mne prišlo zvláštne, že keď ideš a ideš na to formou vyhlásenia s tým, že odmietneš odpovedať na otázky, je podľa mňa akože týždeň pred voľbami dosť prešlap. Komunikačne minimálne. Opýtať, ja nejdem riešiť vôbec obsah ani komentovať, ani dobre, sa k nemu vyjadrovať. Len sa opýtam v krátkosti. Je také prekvapenie, že Sulík niečo zle odkomunikoval? Vôbec. Že, však, jak sa to není, že je unikát. Ja nemôžem... Že to je takmer vždycky Sulík niečo zle odkomunikuje. Včera, keď sa, ako sa vyjadril ku vojne na Ukrajine, však to normálne zvládli lepšie všetci, jak on. Ale v zase v niektorých týchto postoch a takej tej akože komunikačnej tak nešikovnosti lepšie, úplne Sulík toto. Akože neprekvapí. No veď. A však on sa stretne s Barským. Však on sa stretol s nejakým ruským agentom na nejakej na debate o širokorozchodnej, čo je akože preboha. On tvrdí, že to bola debata o širokorozchodnej. Whatever, ale proste kam ho zavolajú, tam príde. Však to je, pamätám si, že jak začal vládnuť, objavila sa fotka, jak sedí s nejakými diplomatmi, on je v polokošeli a má na stole peňaženku. A to bolo oné, no, to, keď začínal. Keď to začínal. Aj v paláci, ale tiež keď boli takto za prezidentko, tiež sa tam tak povykladal. Na toto si vždycky spomeniem, keď je nejaký problém s tým, že Sulík volačo, že sa volade zasprával, jak slon v porceláne. Toto je on. Toto je on. Proste on nemá politický chochmes. Ale tomu neupieram, že, akože, že by bol, nebol chytrý človek, alebo čo, ale niektoré veci proste, že mu nedochádzajú. Čiže to, že jemu nedošlo, že jaká potenciálna nálož, že si písal s Haščákom, no tak to ma teda naozaj neprekvapuje. A viac ma na tomto sere to, že proste Matovič pravdepodobne zneužil dáta, ku ktorým nemal mať vôbec prístup, tak to ako to zneužil Fico minulé volebné obdobie. Ale to kedy zase, povedzme si, že Matoviča kedy zastavilo niečo, o čom sa niečo, bavíme? Čo o čom sa bavíme? Že skôr Sulíkovi budem tolerovať to, že si píše s najväčším zamestnávateľom zdravotníctve, hoci ako poznačeným škandálmi, ako budem Matovičovi odpúšťať to, že kúka cudzím ľuďom do mobilu, hoci nesmie. To ty to budeš vedieť, on aj keď nahrával toho Procházku na Tajnáča, nie ako právnik myslím, vieš to dovaný a bývalý radca tohoto štátu. Hlavný štátny teraz radca. Teraz si ideš zarobiť, povedz jej taksu. Už ja už počítam od začiatku. Ani to
tá nahrávka, ktorú on vyhotovil Procházku, keď nahral Procházku, pretože neviem sa, nejako som sa stratila v tej vete skloňovaní. Gary by dati v akuzatív, není to dobré. Nemal by to robiť. Nemal by si to požiť. Ty ani na súde nemôžeš použiť nejakú nahrávku, čo máš nahrátu, pokiaľ súd predtým nedal nejaké zvolenie, aby že si to mohol nahrávať. Nemáš nejaké zvolenie, čiže tie hoci, čo príde, že niekto sa tam môže aj, neviem, že ku vražde asi priznať, ale ako dôkaz by sa to nemalo brať v potáž. Dobre, ale keď si niekoho nahráš zvačku, tak si nedobrý človek. Ale keď to naozaj akože cez káble štátu prídeš k niečomu takému, to si naozaj level Fico. Akože čak, toto je to. Tam akože tam už rozdiel medzi Ficom a Matovičom, čo sa týka týchto praktík, ani nejaký nie je, nie? Ja som zachytil na internete, že Matovič sa stal Ficom rýchlejšie ako Ficom. Hej. Čo úplne, že sedí. Mm-hmm. Že ani len jedno volebné obdobie mu to netrvalo. Nestihol, ale... Už ide riadne bomby a stále sa ohania tým bojom proti oným, ale čak on bojuje proti všetkým nakoniec, keď si vezmeš. Na konci všetci dňa, sme mafia, kamarát. Všetci sme... ja a ona úplne. Tak toto všetci vidíš. Sme mafia. To vidíš, pozrieš sa na ňu a ona, normálne. Nostra z kosa. Áno. Chobotnica. No, ale prejdime teda, keď už sme načali Roberta Fica, tak prejdime k obžalobe prezidentky, ktorou sa Smer SSD aktuálne vyhráža. A prečo to opakuješ po tej strane? To ich zbožné prianie byť SSD. Furt majú napísané v štátnych dokumentoch SD iba, nie? Či vôbec aj to SD? Myslím, že nie. Že dali sa úradne premenovať? Ešte nie. No, nie? Čo? No, iba oni si nezmenili svoje... Takže oni si to dali. Chodí to normálne aj v mailoch. Saska si píše Saska, ale médiá podľa mňa by to mali dávať do úvodu. Ale už sa aj vrátili, však akože Saska, akože v tejto kampanii oni že toľkokrát menili komunikáciu, že to už je proste zmetočné až. No to keď si videl tú komunikáciu, tu by som aj ja menil teda. Áno, že keď sa odfotíš bosy, podľa mňa mal by si okamžite, že nemať právo byť volený. Áno, a keď sa odfotíš v aute, že dievčatko nekúpiš spalovací motor, tak tiež by si mal. To vyzeralo ako keby dovážal Nemecka, ojazdené auto z Nemecka, vieš, ty vole, to presne. Alebo zavaranie do fľaše. Hej. Haló. Haló, ich habe ein. Dobre, ale poďme si pustiť obžalobu prezidentky, lebo budeme musieť končiť a ja mám pre vás jednu veľmi na tvoju počasť otvorenú otázku k tejto téme. Takže poďme si pustiť tento malý zostrih. Robert Fico plánuje hneď po voľbách podať žalobu na prezidentku Zuzanu Čaputovú. Fico ju obviňuje z porušenia ústavy. Dopustiť sa ho mala tým, že sa pred dvoma rokmi v auguste 2021 stretla s Marošom Žilinkom. Prezidentka už na Roberta Fica žalobu podala, a to z dôvodu ochrany osobnosti. Keďže prezidentka urobila hrubé porušenie ústavy Slovenskej republiky, prezidentka sa dopustila úmyselného konania voči ďalšiemu ústavnému činiteľovi tým, že ako symbol progresívneho Slovenska si zavolala generálneho prokurátora a žiadala od neho zmeniť rozhodnutie v prípade trestného stíhania človeka, ktorý chcel pomôcť udavačom. Prezidentka na to reagovala ešte na pôde OSN v USA. Absolútne a dôrazne to odmietam. Ja poznám veľmi dobre svoje hranice. Žiaden živý prípad, či na stretnutí s pánom Žilinkom, alebo s inými osobami, ktoré majú za úlohu vyšetrovať trestné činy, som sa nikdy nezaujímal. A na takúto schôdzu Národnej rady musí byť pozvaný potom aj samotný prezident, ktorého sa návrh týka. Zároveň sa mu musí umožniť vyjadriť sa k celému návrhu. Potom o tomto návrhu sa hlasuje tajne. Na to, aby bol návrh obžaloby schválený, potrebujete 90 poslancov Národnej rady minimálne. Ak by k takému niečomu došlo, návrh by smeroval na Ústavný súd. Ten by rozhodoval v pléne. Je zložený z 13 sudcov, teda minimálne 7 sudcov by sa muselo vysloviť za previnenie prezidenta. Naposledy takýto návrh padol u nás pred 10 rokmi v kauze Jozefa Čentéša. Podávali ho vtedajší poslanci opozície voči vtedajšiemu pánovi prezidentovi vo veci nevymenovania kandidáta na generálneho prokurátora. 45 poslancov vtedy hlasovalo za tento návrh obžaloby, čo znamenalo, že žiadna obžaloba podaná nebola. No. Ja som nepočúval, vieš mi to zhrnúť, prosím ťa. Hej, o čo to bolo? Lebo ja som si tam všimol Takáča. No poď. A Takáč teraz, on kde si na tlačovke Smeru začal ukazovať porovnanie cien masla na Slovensku a v Nemecku. Že v Nemecku je lacnejšie. A to bolo v akcii. A to tam bolo normálne, bolo vidno, že 50% zľava v Nemecku na to maslo. Čiže ono bolo vlastne, tá cena bola znížená o 50%. On porovnal, že pozrite, v Nemecku je lacnejšie maslo ako na Slovensku. Ale zase ja to... neviem, tých akože...
Čo sa ti deje v hlave, však už keď si v tej politike, mal by si aspoň, že niečo trošku ako ovládať takéto veci, že tam je 50% zľava, že čo to asi znamená, že už si bol niekedy v živote v obchode, ale nie? Ale to bolo po nemecky a on nerozumie. Ja je 50%. Mm-hmm. Ale počkej. Toto mi zase pripomenulo Erika Kaliňáka, ktorý takto u nás počas predvolebnej debaty pustil z telefónu nahrávku, ktorú teda režia operatívne vypípavala. Bol to váš kolega Marian Psár, ale mne sa veľmi páčilo, ako on, že no toto je scenarista ťažkého týždňa, čo robí váš z ODPS Jan Gordulič, že tam na tom príbehu, na tom intre nesedelo, že nič. Akže fakticky. Erika Leniak, ja teraz neviem, či on hrá... A ty si prekvapený, že tam nebolo označenie 50%? Dobre, ale, Kaliňák toto čisto, akože Erika Leniak, podľa mňa... Neviem, jak to povedať, aby som nepovedal, že nemôže byť tak blbý, aby to... Čo robil Erik Kaliňák, keď mu strika byli? Čo robil Erik Kaliňák? Nebol tam? Nebol tam. Také dôležité podľa mňa na TikTok strihal akurát nejaké video, tak neviem. Ale manikúru mu robili. Hej. Fúkal si dolfiny. Ale akože... A to mu vydrží na dlho, ne? Hej, fúkame. Keď spadá, tak to je dobrá hra na dlho. Hej. No. Ale akože to je neveriť. Akože to, čo dal na Maja Psára, hento, že čo vytiahol a ako sa tváril, že no však to bolo to tak zavádzajúce, čo všetko tam povedal, však tam na tom jeho výroku nebolo nič pravda. Veď hovorím, že tam nesedel ani jeden jediný fakt, čiže ja nerozumiem, prečo sa v prípade Richarda Takáča, stranického kolegu Erika Kaliňáka, si prekvapený, že tam dal máslo, ktoré je v 50% zľave. Prečo sa pýtaš, jak môžeš byť prekvapený, keď dokážu stále prekvapovať? Toto, vieš, to je, ako že koho? Proste to ako je, koho? Však to, a není to náhodou úloha vás v novinárskej branži byť neustále prekvapený a prináša tie stále nové sám a nové sprostosti. Prekvapujúce novinky. Vieš, ty mu však, no... Do sveta prekvapení, dnes prináša... Čo si prekvapená, že sme prekvapení? To sa pýtam. Zákaz prekvapovania. Keď použije... No nič, dobre. Jo, no. Či tak, jak je Takáč, my máme byť pri Takáči. Už žiadne prekvapenia. Vieš, že teraz niekto išiel s tortou, že... Ja nebudem hovoriť, čo mi napadlo v súvislosti s týmto. Takže, nie, ale... Ale ide to je jasné, čo tebe napadlo, lebo ty stále myslíš iba na to jediné. Ale pýtaj sa ďalej. Hej, na čo jediné, ja myslím, no poď mi to povedať. Ja som sa bal, že toto... Ja už idem. Ja mám parkovanie iba do... Ne, zokoľkej. Prosím ťa, toto na našom parkovisku parkuješ. Dobre, tak sa tu nevyhováraj. Dobre, že ja si aj to platím. Som bol v bufete. Ale toto není RTVS, že koncesionárske, a síce už nie sú ani tie koncesionárske, no to je najväčšia istota úspech v týchto voľbách podľa asi teda Richarda Sulika, keďže málo čo tak nadšene prezentoval ako že už sa neplatia koncesie. Hrdinstvo, no dobre. No. A vidíš, aj to bolo ďalšie prekvapenie od Sulika, že som nečakal toto a on to urobil. Nikto to od neho nečakal, nikto to od neho chcel, on to urobil. Niekto Matovičo povedal, ale toto neriešil prvýkrát, čiže to, že to nikto nečakal, to nepozorne sleduješ. No tak dobre, tak ja som to nečakal, bol som prekvapený. Ale to sa ti stáva, je to v poriadku. Áno. Nie každý má čas full time sledovať, čo robia politici a čo hovoria, vieš? Jak sa opýtal, že už koľký krát jete do, vlastne, že opäť do volieb, opäť máte v pláne to, že keď budete voľovať, že vo vláde pomôžete homosexuálom a tak to vieš, že... A on, ale veď on to vždy opustil. Ale mi sa páči, ale nevieš čo... Však ale sme pomohli, pozrite sa teraz na ulici, ako to bolo kedysi, ako je to teraz. Však je to úplne inak. To je akože taký argument, že wow. To je na Erika Kaliňáka normálne. No, ale poďme sa vrátiť k tej obžalobe Zuzany Čaputovej, lebo budeme musieť už končiť. Áno. To, že Smer sa jej vyhráža žalobou. A moja tá otvorená otázka na tvoju počas, lebo ty neznášaš, keď ti dávam tie uzatvorené otázky. Mali sme tu odpočítavanie pred prezidentským palácom, to robil Vladimír Mečiar. Fedor Flašík. Bývalému prezidentovi Michalovi Kováčovi. Aj exisprávne. Mali sme tu otvorené konflikty medzi Robertom Ficom a Andrejom Kiskom a teraz tu máme vyhrážku obžalobou na hlavu štátu za porušenie ústavy a ja sa pýtam, je to podľa vás taká ochutnávka zo strany Smer SSD, že ako to bude vyzerať po voľbách možno? Ja by som ich normálne chcel uraziť. Ja aj budem hovoriť Smer HDD. Ja budem iba hovoriť bývalá SDL. Ale to je... Bývalá to KSS. Je to je good. Ale odpoveď na tvoju otvorenú otázku je nie.
Ja viem, že bola zatvorenejšia vo finále, ako som ju plánovala pôvodne. Nebude to až tak, ale toto je podľa mňa to ani neurobia. To je predvolebný ťah, na čo si čakali? Ale isté, že je to predvolebný ťah, to všetci vedia, že je to predvolebný ťah, lebo však vrcholí kampaň. Ale v tom zostrihu to nikto nepovedal. To... Tak to mohla je tá pani hlasateľka povedať. To sú také pičoviny od toho smeru HDD. To nevenujte tomu pozornosť. My len o tom musíme informovať, lebo by ste sa pýtali, že prečo ne. Anetka nikdy v živote nepovedala takto. Ani ja by som to nikdy takto nepovedala. Čo? Na kameru? No ani mimo. Záleží od toho, kto by bol v okolí, ale nie. Myslím si, že Erik Kaliňák. On nie. To je dobré, lebo to ešte nezlatili. Ale že je, ja stále premýšľam nad tým, že... Že či nám naozaj dáva Robert Fico najavo, ako to bude vyzerať, ak on zloží vládu. A aké, dajme tomu, že predstavme si, zatiaľ to tak nevyzerá, ale predstavme si, že by sa naozaj podarila ústavná väčšina v tom parlamente. Ja myslím, že on nám dáva pomerne hodne najavo, jak by to mohlo vyzerať. A jak to aj bude vyzerať? Možno? A jak to bude vyzerať, to ešte nevieme. To nevieme, to je podľa mňa, lebo ako neviem, či bude mať až keby s ním išiel, no podľa mňa z Pellegriniho sa nezloží tá vláda, to zatiaľ tak vyzerá, nie? A ale že bude ani jedna. Nejaké... No veď toto ani jedna, to je úplne, to je úplne jedno, nebude, ani jedna. Pokiaľ nebude s Republikou v tej vláde, tak to nemusí byť také divoké. Ale... No, otázka je, že nakoľko sa Fico chce mstiť. Že či sa chce mstiť len polícii za to, že sa dostali príliš blízko, alebo sa pôjde mstiť tak trošku nám všetkým a v tom prípade to bude akože veľmi veselé. Ale kto si, vieš, akože kto si to trúfne odhadnúť takto? No nie, to fakt, že musíme počkať, či z toho spraví nejaké Orbánovo, alebo čo, ale... Však my si musíme iba počkať, no. Nevieš, možno, že aký už bude potom, či sa ukľudní, že okej, máme to v moci, tak poďme si urobiť, prepustiť svojich ľudí a všetky kauzy upratať a... Alebo... Alebo chce s tým nepriamo vyzývať, že urobme teraz nejaký Kickstarter zbierku na to, aby mohol ľudí s nabahami a dať nám pokoj. Vieš, koľko by mu tak mohlo stačiť? Ja neviem. Myslíš, že má málo, nejaký... hej, teda? No, asi áno, keď ešte stále kandiduje. Pravda. Nie. Asi, hej. Alebo že akú funkciu, za akou funkciou by bol spokojný? Že generálny prokurátor? Za Žilinku ho vymením hocikedy. Hmm. No, chcel byť ústavný sudca. No, ale čo? Toto ja ústavný sudca? Tak licitujme, ty dávaš ústavného sudcu? Tak to už chcel byť kedysi, ale... Však čo chcel byť? Prezident podľa mňa by chcel byť. Prezident chcel byť, no a kto vie, či ešte chce byť, vieš. Myslíš, že není urazený? Vieš, že či sa už neurazil, že teraz by, keby sme za ním došli, toho, že či chceš byť prezident, takže, že vieš, že chceš byť prezident, že už ne. Už ne. Nie. Ne, ja chcem byť premiér zase. No určite. Ale nebuď, ne, to už si bol, čo buď chceš prezident. Byť ďalšie, buď prezident, no. Takto. Oddal by som mu minister kultúry, alebo nie. Ne, to bola uražka. Nedal by som mu to ministerstvo, čo mala Remišová. Lebo nikto nevie ani, ako sa volá poriadne. Počkaj, možno by vymenil jedného premiéra... Ministerstvo investícií a regionálneho rozvoja. Okay. Možno by vymenil jedného premiéra za tri ministerstva. Skúšam. Mm-hmm. Vieš. Uvidíme, ako lebo, že... Lebo Heger to mal celkom fajn, ne? Že on sa pohádal sám zo seba ako minister, aby to potom nehal vyhniť ako premiér. To bola výborná vláda. Dokázal byť na viacerých stoličkách znepokojený. Áno, veľmi pasívne dokázal sedieť na viacerých stoličkách. To som na ňom si cenil ten pokoj. Bol taký slušný, že sa aj postavil ku tej stoličke. Ja aj tú vieru. Že ja verím, že rasochy sa stihnú. Áno, ja verím, že všetky zdroje z plánu obnoví. Ja verím, že Martinská nemocnica sa zrekonštruuje. Verím v Boha. No to predovšetkým. Dobre. Budeme musieť končiť, lebo už sa nevojdeme do limitu, aby sme to vedeli spokojne nahrať. Čiže čo je váš posledný odkaz pred voľbami našim divákom, poslucháčom, diváčkam, poslucháčkam? Máš? Tak hlavne nech sa mám ja dobre po voľbách. A... Nie, dobre, to je dostojné. Lebo ja podľa mňa, ja zastupujem väčšinu ľudí a keď ja sa mám dobre, vlastne všetci sa majú dobre. Lebo tým pádom ani do mojich práv sa nezasiahlo, čiže ani do iných. Tak nech sa máme dobre. Nech si zvolíme, čo si zaslúžime. Čo ja viem. To asi nebolo najlepšie. Jaká bola otázka? No že vidíš, posolstvo? No tak on máš viacej času. Posolstvo, akože čo dovolie... ešte dať také po... Prosím vás, voľte... Ježišmarja, musím to povedať rozumne, voľte ale každý rozumom. Má svoj rozum. Nie, voľte kľudne aj srdcom, ale nie kokotiny. Tak moje nebolo tiež úplne najhoršie. Dobre, voľte tak, aby sa mal dobre Teo a ešte nejaký homosexuáli. Voľte hlavne tých iný ľudí... Iný homosexuáli, ak Teo ešte teda.
Ne, už neviem ako. Ja len chcem povedať, že voľte rozumne, voľte racionálne. Prečo to mne hovoríš? Prečo sa na mňa pozeraš, keď prepač, to hovoríš? Už sa pozerám do kamery. Voľte racionálne, voľte s rozumom, lebo srdce je založené na emóciách a politika by mala byť predovšetkým racionálna a racionálne vnímaná a racionálne aj prezentovaná. Čiže voľte s rozumom a ďakujeme, že ste nás pozerali až doteraz. Máme tu ešte jeden mimoriadny oznám. V tejto zostave sa vidíme aj hneď v pondelok po voľbách. Druhého budeme nahrávať špeciálny diel, kde sa budeme venovať volebným výsledkom, ktoré už budeme v nedeľu vedieť, no už sobotu v noci najpravdepodobnejšie, v pondelok si to tu rozoberieme, aj zase s mojim nešikovným strihom a zapleteným jazykom. A teda ja pre dnešok ďakujem, ja Natália Burková, redaktorka Novým Plus TV, joj, ďakujem Joe'ovi Trendymu. Ďakujem Natália Burková, noviny Joj TV Plus. Nie. A Samovi Trnkovi. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a bolo mi príjemne vo vašej spoločnosti. Môžete skáme naposledy.